Takže ja vás vítam u ďalšieho videa a dnes si hráme túto hru, má veľmi dlhý názov. A o čom, možno sa pýtate o čom je. Proste klikáme na mačku. A môžeme tu mať aj skiny, všelijaké. Nieco dneska achievementy. 3. Ďalšie tie achievementy. Tak. A ďalšie. Táto hra je zadarmo a vybral som úplne randomne. Som vybral hru. Čo to je za hru? Ďalšiu tú hru. Chcem rovno otvoriť. A čo nám padne? A padne nám mačka s fialovou šiltačkou. Tu sú presne najlepšie hráči ukázaní a tu je môj rank. Vlastne mám ešte túto som získal. Ale som že to hral 50 000 hráčov. Tu si equipnem. Dneska som ďalší achievement. Len tak proste. Bo za tu, keď budem mať treba 111 klikov, tak proste mi to dá ďalšiu tú hru zadarmo. Ale iba obyčajný. Za tedy. Iba command padli, nič extra, to mi padlo. Čo je škoda. Ešte, že to je ten autoclicker. Aj keď. Ale keď zase nemám autoclicker, tak môžem klikať rýchlejšie. Aj tak radšej zapnem. A to je gambling. No, takže sme mali vlastne gambu. Asi tedy už mi to nenahrávalo, bohužiaľ. A vlastne som prehral, takže som prišiel o peniaze. Teraz získavame ultra, hej. Otvorím všetky rovno. Nič tam nepadlo. A nejebám oné achievementy. Škoda, že sa nedajú predať tie skiny. No tak už máme ultra rare 5 dňu, tak idem hneď otvoriť a 2. A ďalší achievement. Tak. Podľa mňa nejaká čiernu ľadovú korunu. A zebra. Ďalšie achievementy. Ako tá hra má 172 achievementov, takže 1 GB zabera. Čo je shop? Čo dá kúpiť? Ja aj tu hry. Čo dajú kúpiť? Ale samozrejme ideme hneď gambliť. Dáme si lotériu.
Ne, tie losy sú drahé až moc. Tak nejdeme. Ešte tu vôbec. Ani to nebudem skúšať. Toto skúsim. Teraz, že čo padne? Buď hlava, alebo číslo, alebo to je znak. Ja si už istý. Nie, tam sa to dať... No tak dám tam je. Padla mi hlava. Takže mal mať one. 2. Yes. Už nebudem skúšať radšej. Ani toto. Ale neviem prečo, keď proste hrám toto gambu, tak proste sa mi vždy zastaví nahrávanie. To je také, že... A ďalšie druhy máme. Otvorím všetky. Ale nič nám nepadlo, samozrejme. A ďalší achievement. 10 ich tu hriel otvorených. A navyše táto hra je zadarmo, takže aj vy si môžete zahrať. Tak, ideme sa na gambu. Zase mi zastavilo nahrávanie. Takže gamba už až tak nebude. Máme 1700 klikov. Máme 40 000. No, môj rank. No tak to by bolo asi pre tú hru všetko. Keďže by som povedal, že nie je to toho veľa. Ale tak na 5 minút vás to zabaví. Aj viac. No a to by bolo pre toto video všetko, tak dajte odber, like, koment a tak ďalej.